Učitelia pred tabuľou, žiaci opäť po dvoch mesiacoch v laviciach. V pondelok začal nový školský rok. Príjemný dobrý deň, alebo ešte ráno pre niektorých. Srdečne vás vítam na zahájení školského roka 2016-2017. Pokiaľ ste nastúpili, ponáš sa rozhodnete, že definitívne budete venovať svoje stredoškolské štúdium alebo dovšakovedanie ho ukončíte tu v našej škole. Takto sa prihovárali riaditelia svojim žiakom a hlavne novým prvákom na dvoch najbližších stredných školách v Žarnovici. Na strednej odbornej škole v Žarnovici a súkromnej strednej umeleckej škole v Hodruši Hámroch. Baví ma kreslenie a fotenie a celkovo som si to vybral, lebo ma to... Ako odmala som rád kreslil a chcel som ako byť lepší v tom. A stále tak som si povedal, že skúsim ísť na umeleckú školu a byť lepší. No jediné, čo som vedela, bolo kresliť a aj sestra tak kreslila, vlastne akoby celá rodina kreslí. Tak ma to tiež začalo baviť a jediná som zostala tak, čo sa tomu venovala, tak chcem sa to doučiť. Na súkromnej strednej umeleckej škole v Hodruši Hámroch, z ktorej boli aj títo prváci, podľa slov riaditeľa začal štandardný školský rok bez väčších zmien. Tento školský rok 2016-2017 otvárame u nás v Hodruši Hámroch tri prvé triedy, z toho dve bežné denné triedy a jednu pomaturitnú nadstavbovú triedu v odbore grafika vizuálnych komunikácií. V tých dvoch denných triedách sa nachádzajú žiaci, ktorí študujú fotografický dizajn, propagačné výtvarníctvo, propagačnú grafiku a samozrejme naše remeslá, to znamená kováči a zlatníci. Na strednej odbornej škole v Žarnovici žiakov, ale aj pedagógov čakajú od tohto školského roka novoty. Tak v tomto školskom roku začíname podstatné zmeny na našej škole. Musíme si uvedomiť, že naša škola sa ide špecializovať na mechanika počítačom riadených strojov, to znamená to CNC, ktoré sme tak dlhodobo na billboardoch sľubovali. V tomto školskom roku otvárame prvý raz triedu, kde ich máme 22 týchto žiakov alebo záujemcov vyštudovať tento študijný odbor. Tento študijný odbor síce začína v tomto školskom roku, ale ako som povedal na začiatku, má byť nosným. To znamená, že naša škola sa má smerovať týmto smerom vývoja. To znamená, že mechanik naozaj bude študijný odbor, ktorý by mal do našej školy lákať žiakov aj v budúcnosti. Zdalo sa mi, že to je veľmi dobrá škola, vzhľadom na to, že je to nový odbor, veľa sa naučím a prináša aj veľké výhody v pracovných pozíciách, že dá sa na tom dobre zarobiť. Idem na odbor grafik digitálnych médií a idem tam preto, lebo ma baví kresliť a robiť s počítačmi. Do školských lavíc tento rok celkovo na Slovensku zasadlo zhruba 650 tisíc žiakov základných a stredných škôl. Samozrejme, školský rok sa začal aj na dvoch základných školách v Žarnovici. Tento rok základnú školu na ulici Fraňa Kráľa bude navštevovať 480 žiakov a z toho 55 prvákov v troch triedach. Ak im to dobre pôjde, základnú školu Andreja Kmeťa absolvuje tento rok 110 žiakov a z toho 15 prváčikov.